21 to je pekné číslo, lebo do Vianoc ostáva troječka, čo je zase moje šťastné číslo. Ahojte, 21. deň našej vianočnej vlogovacej výzvy. Ja som to síce ráno nenahral, ale pripravil som pre Paťku také malé prekvapenie. Ona vám ho určite nahrá. Všade po celej obývačke som zapálil sviečky, také naše tie pekné ozdobné. Tak dúfam, že jej to ráno vyčarí úsmev na tvári a tiež som jej aj zapol vianočný stromček, takže to tam pekne vyzerá. Aj som tam poupratoval, áno. Miláčik, tie veci, čo sú na sedačke, to som ja poukladal, áno, všetko. Dobré ránko. Alebo tak. Asi tak. Ja práve stávam a Robert mi dal jednu bojovú úlohu. Povedal, že mám ísť dole a že mám to natočiť. Tak idem. Jej, tatínko tu poupratoval a popálil sviečočky. Jej, to je také krásne. Ďakujem ti, tatínko, ďakujem, si úžasný. Práve teraz som volal s mojou mamkou, lebo počas víkendu prišiel môjmu ockovi zle a bol v nemocnici. Zistili mu, že mal vyššiu hladinu cukru, ako mal mať. Tak som jej začal vysvetľovať veci okolo cukra. Moja mamička je už trošku staršia, ona má po 60-ke. A keď som jej vravel, že čo by mali namiesto toho cukru si dávať, alebo ako ho obmedziť, tak som jej vravel, že banány, jablka, ovocie. A ona takže A keď som potom sa jej opýtal, že chápeš, tak ona na to, že no cez deň by malo byť 2,5 stupňa a malo by to vystúpiť až na 3,5 stupňa. Tak som si pomyslel, že to bude ešte dlhý proces, kým sa mi podarí ich trošku obrátiť v myslení, čo sa týka tohto, lebo predsa len je to už staršia generácia. Ale ja to dám, ja sa nikdy nevzdám, mami! Stále ti to budem hovoriť, že cukor sa dá nahradiť zdravšou alternatívou. Dnes mám toho celkom dosť veľa na práci. A nie celkom dosť, ale veľa toho na práci. Akurát som si nachystala veci, pretože idem natáčať jedno video, potom musím jedno video postrihať. Potom ma čaká ešte upratovanie, balenie a vybavovanie všetkých vecí, pretože vlastne zajtra už cestujeme na Slovensko, takže dnes potrebujem všetko urobiť. Dneska som úplne zabudol na to, že mám ešte jedno obchodné stretnutie. Tak som išiel do práce len tak v mikine. A musel som to vyriešiť nejakým spôsobom. Chcel som si ísť kúpiť košelu, aby som vyzeral elegantne. Ale tak vyriešil som to takto. Keďže sa jedná o poďakovanie sa za spoluprácu počas celého roka a odovzdanie vianočného darčeka, tak prídem s vianočným sobom. Som zvedavý na reakciu. Dotočené! Hurá! A idem teraz rýchlo vonku so svojím psom a potom idem si pobaliť kozmetiku, ktorú teda beriem so sebou na východ, pobaliť veci a pravdepodobne upratať. A mohla by som si robiť niečo dobré na obed. No, asi áno. Viete, čo som sa vás chcela opýtať? To. Chcem sa dať ostrihať, alebo teda idem sa dať strihať, tak mi napíšte možno dole do komentárov, ktorí to vidíte nejako inak, alebo ktorí sa vyznáte v vlasových, teda nejakých, ako sa to povie, teda v nejakých strihoch dobrých, tak mi napíšte, že čo by som mohla vyskúšať. Určite nepôjdem nakrátko teda tak, že by som vlasy nemohla dať do copa. Vždy musím dať vlasy do copa a ofinu určite nie. Ale možno by som chcela teda len skrátiť opäť na takých 5
5 cm, 5, 10 cm skrátiť, pretože už mám ich opäť také dlhšie. A možno by som vpredu si to chcela dať ostrihať troška na postupku. Tak neviem, skúste mi napísať, či mám ísť do toho alebo nie. A inak sa teším za sušenky, ktoré nám doniesli dievčatá na našej vianočnej party, pretože už Robert nemusí piecť a domov odnesieme mamke sušenky vaše, takže pochutnáme si na nich doma v Košiciach. Takže na to sa teším. No, balím si kozmetiku. Ja ťa milujem, vieš o tom? Ja milujem teba. Dobalené, alebo teda nie dobalené, ale naskladané. Mám tu veci, teda kozmetiku, ktorú beriem, tu mám vlasy, tu mám všetku dekoratívnu kozmetiku, pleťovú, nechty a štetce. No a samozrejme veci. A ja som sa teraz rozhodla, predtým ako príde Robert, že si napustím baňu. Pretože viem, že zajtra nás čaká dlhá cesta a máme toho ešte dosť pred sebou. A ešte teraz večer potrebujeme teda nahádzať veci, poupratovať dole a tak ďalej, takže vlastne predtým ako príde Robert, si ja dám takú malú vaničku. Viete, v čom majú chlapi výhodu oproti ženám? Že keď stoja v kolone, tak úplne bez problémov môžu ísť von sa vyčúrať. Ako napríklad tu na tento ujo, neviem či ho vidíte. Ale proste ideme von a sa vyčúrame. Dobre sa tu nikdy možno vysvetrík. No takže už sme pripravení na 23. decembra. Nižšie. Merry Christmas, Happy New Year, Everyone. A som chcel si kúpiť košelu, len všetky košele, vieš, pokrčené, žiadne nevisia. Tak som zašiel do CAčka a išiel som na vtipkára. Miláčik. Natáčaj. Prečo mám natáčať? Lebo zajtra ráno mám ešte jedno stretnutie o 9, ale ho vybavím a potom vyrazím ma, hej. No však dobro, však v pohode. Fakt to? No. Tam mne taký kamenisko zo srdca padol teraz, že ja ti to musím oznámiť a ty si veľmi dobré dievča moja, tati dobre si to zobrala. Úplne v pohode. Tati si a neviem, teraz ja určite divadlo bude sa to zaujímať. O chvíľku, keď sa to vypne, tak bude. Pozor. Dneska zase, aha, vyťahoval z vankúšu. Hej, pozerám, že mal zase zabavku. A vítajte späť! Sme tu znova pri sledovaní relácie Varíš s Olympusom. Takže vidíme sa o pár sekúnd. Teraz to uvidíte všetko zrýchlenie ako blablabla. Vypila jeden pohár fľaše a zobrala tieto vitamíny. Ale si dajem fľašku. Si išla po zmišti každý, jak ja z Olika. Hej. To si dala 15. 3 fľašky som dala. A mala si aj vlajku? Nemala som vlajku, mala som iba 3 fľašky. Hej vajčaci, chcete vidieť, ako sa robia špagety carbonara? Tak tu máme pripravené vajíčko, smotanu, syr. A takto, vajíčko, smotanu, syr. Je to celé okorenené, osolené. Tu sa robí voda na špagety a tu sa pripravuje. Je tam možno trošku viac toho, ako by malo byť. Ale toto je taký môj recept. A toto je Paťa. O pizza, tu som. Miláčik? Prosím. A vieš o tom, že v Thajsku dealujú drogy gibonik?
Viete, ako zistíte, či je špageta dobrá? My to hovorím, že ju hodíte o stenu a keď sa nalepí, tak áno. Ja to mám úplne jednoduchšie, ochutnám ju. Keďže sa v Olympuse vybila baterka, to dobre vonia. Tak tu máme špagetti carbonara alla Roberto. Buon appetit! Buon appetit! Buon appetit! Buon appetit! Patricia, ešte ruku, poďakovanie. Keďže náš Saten, on je čarovný pes a on počul, ako sa my dvaja s Robertom... On je takzvaný čapes. On počul, nie, ako sa my dvaja... Nie, nie, čarovný pes, to znamená čas. Ako sa my dvaja rozprávame o tom, že dnes sme ešte neotvárali adventný kalendár a ani Saten nedostal adventný kalendár, odkedy sme povedali to slovo, tak pozrite sa, čo robí. Stojí a kňučí a čaká. Na čo čakáš, Saten? Chceš otvoriť adventný kalendár? Počkaj. Počkaj. Ostaň, ostaň, ostaň. Nazdrav si. To je zase nejaký... A to čo tam máš nakresleného toho chlapčeka, že? To znamená, že to nemôžu malé deti. Trháš, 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 jej. Lak na nechci. Láš, láš, čierny. A pre dnešok sa už s vami lúčime. Mali sme dnes nádherný deň. Môj deň bol naozaj veľmi krásny. Hneď ako som ráno vstala, tak som začala pracovať na veciach, ktoré som potrebovala urobiť. Stihla som toho dosť veľa, stihla som pobaliť, síce ešte teraz večer potrebujem veci nahádzať do kufra a nahádzať veci, darčeky do auta, ale to už zvládneme spolu. Idem si teraz ešte zacvičiť, pretože ráno som necvičila, takže to si dám teraz. No a potom sa už iba šupnem do Periny. Ďakujem za tento nádherný deň, ďakujem za ďalšiu možnosť a ďakujem za aha momenty, ktoré ma dnes napadli. To je moje. A ja sa pridávam k tomu, že dnes bol úžasný deň, aj keď dneska sme asi toho veľa nenahrali, ale verím, že o to bude toto video zaujímavejšie a zábavnejšie. Takže prajeme vám príjemný štart do 22. dňa. My v tejto chvíli, ako pozeráte to video, už cestujeme na Slovensko domov a vidíme sa opäť zajtra. Áno. Ahojte. Tešíme sa na to. Ahojte. Ti dal koment. Robko, tak si zistil že sám, že Ježiško neexistuje, alebo ti to povedala mamka, alebo Alenka, lebo mamka hovorí, že si to zistil sám. Odpovedz Marekovi Jakovi, že v čase, keď ja som to zistil, on sa ešte ohompadal svojmu tatíkovi vo vajciach, takže o tom vie ohompadal.